Časť prvá. Chamtivý opilec. Zápach. Ten neskutočný zápach. Tiahne sa z temnej kopky, kam som sa vybral, pretože ten idiotský ožran hostinci nevedel zaveriť tú svoju hnusnú chlebáreň. Poklad! Neskutočný poklad! Omýlal stále dookola. Mal v sebe už asi tucet pív a ledva dokázal sedieť na zadku. Len mlel a mlel. O tom, ako so svojím priateľom putovali z kupeckého mesta Nodaras. O tom, ako ich dážď zahnal do hustého lesa, kde objavili trňmi zarastenú kopku. Jej vstupné dvere ešte stáli pevne na svojom mieste, ale kovové pánty boli už zhrcavené a prehnité. Pár rán väčším kameňom uvoľnilo dvere z kovového zovretia a tie sa zrútili s rachotom na zem. Keby sme vedeli, čo na nás vo vnútri čaká, zvolili by sme radšej premoknutý kabát. Keď som sa ho spýtal, čo tam objavili, tak začal blabotať niečo o zástupe nesmrteľných vojakov, ktorí naporcovali jeho priateľa na márne kúsky. Len tak sa mi podarilo zachrániť si vlastný zadok, povedal. To zlo vraj stráži poklad nevyčísliteľnej hodnoty. Niečo, čo ti zmení život od základu a takým spôsobom, ako sa ti ani len nesnívalo. To dokáže človeka motivovať k činom, ku ktorým by sa bežný smrteľník so zdravým rozumom otočil okamžite chrbtom. A tak som tu ja, obyčajný človek, povalač a ožran. Každá práca mi je dobrá, ak za ňu dostanem nejakú tú zlatku, ktorú hneď vymením s radosťou za studené pivko alebo dobré vínko. Ach, to vínko, to je moja slabosť. Nie raz som sa zobudil na to, ako ma stráž kope a ťahá za brány mesta, kde ma pohodili ako mech zemiakov do trávy. Východom slnka som sa vždy prebral a hýbaj hľadať prácu. Raz to bolo nosenie hovien z domov boháčov, inokedy sa pošťastilo aj ťahať vodu zo studne alebo vypomáhať pri stavebných prácach. Roboty sa nebojím, ale všetko, čo zarobím, vždy utratím za zábavu. Taký je môj život. Teda bol. Dodnes. Po včerajšom stretnutí so záhadným cudzincom som nedokázal oka zažmúriť. Čo ak tam už tie príšery nie sú a poklad tam stále leží? Len tak, nestrážený. Možno len čaká na toho, kto sa ho zmocní. To by som si mohol dovoliť, čo by mi prišlo na um. A tak už za úsvitu som dral topánky o kamenistú cestu a putoval hľadať stratený poklad. Spomínaný les som našiel po 2 dňoch cesty. Môj spitý rozprávkár mi nakreslil mapu, ako sa tam dostanem. Predieral som sa tým lesom, až kým som neprišiel na čistinku, kde rástli obrovské pichľavé kríky. Odhrnul som pár konárov a čuduj sa svete, dívam sa rovno do roztvorenej brány temnoty. Vydal som sa dolu hrdlom kopky, aby som spečatil svoj osud. Pochodeň s blikajúcim plameňom osvetľovala neveľkú miestnosť s 2 veľkými kamennými rakvami. Netúžil som moc nazrieť dovnútra, pretože ten zápach bol priam neúnosný. Netrvalo však dlho a objavil som, že zdroj štiplavého smradu neboli kamenné hroby, avšak menší otvor v rohu miestnosti. Nazrel som dnu a faklou si osvetlil to schodisko do hlbín. Poľahky som sa pretiahol otvorom dovnútra a napriek tomu, že skúsenosti s nevoňavou prácou mám viac než dosť, zakryl som si dýchacie cesty kusom handry, aby som neodpadol. Vykročil som do tmy. Opatrne, krok po kroku som kráčal dolu starým schodiskom. Nos si ako tak začal zvykať na zápach, ale handru som ešte nesnímal. Nepočítal som ich avšak schody, čo skoro skončili a stál som v pavučinou pokrytej chodbe. Rukou som odhrňal pavučie kreácie a snažil sa zaostriť na obrysy na konci chodby. Keď som sa priblížil na pár metrov, zreteľne som rozpoznal postavu. Kto by tu v tejto tme mohol takto bez pohybu stáť? Podišiel som bližšie, dúfajúc, že sa jedná o sochu. Obrovský meč držali mŕtve hnáty, ako by bol prilepený a z výšky koženého brnenia viseli na bezduchom tele, ktoré už dávno nepripomínalo človeka. Prázdne očné jamky smerovali do zeme. Zvyšok hlavy zakrývala otlčená kovová prilba. Ak som chcel prejsť ďalej, musel som sa okolo môjho nového priateľa veľmi tesne pretiahnuť, tak som si jeho spoločnosť užil dosýta. Pár metrov za ním sa nachádzal ďalší otvor pri zemi. Lahol som si do prachu a osvetlil faklou ďalšiu miestnosť. Táto bola teda o niečo väčšia. Pomaly som sa preplazil dnu. Ocitol som sa vo veľkej sieni. O steny boli popierané rovnaké kamenné rakvy, aké som videl pri vstupe. 1, 2, 3, 8. Napočítal som. 8 kamenných schránok s neurčitým obsahom, ako by čosi strážili. Oproti mne bola zvláštna stena s vyritými znakmi, aké som nikdy nevidel.
Bola nimi posiata. Keď som sa k nej začal približovať, srdce ako keby sa mi zbláznilo a začalo čoraz silnejšie búšiť. Pri stene sa nachádzal oltár a na ňom truhlica. Môj poklad! Preblislo mi hlavou. Ako som kráčal stále bližšie, srdce mi išlo vyskočiť z hrude. Oprášil som ju od prachu a pavučín. Bola to obyčajná drevená truhlica so železným hrdzavým zámkom, ktorý už ani poriadne nedržal. Jedno rýchle škodnutie a s cinkotom spadol na zem. Obe ruky som položil na veko truhlice. S jemným škripnutím som ho otvoril. Čože? Vyhrkol som. Moje oči hľadeli dnu a nechápavo som krútil hlavou. V truhle sa nachádzali iba dve veci. Starý pergamen zapečatený neznámou pečaťou v tvare otvorenej knihy so symbolom oka nad ňou. Vedľa ležal prsteň. No, tak za ten dostanem určite slušný obnos. Bol celý zo zlata s prekrásnym veľkým hranatým rubínom, ktorý držali 4 vtáčie pazúry. Ožúchal som ho a fúknutím zbavil prachu. Rubín bol naozaj očarujúci a prisahal by som, že v jeho strede plápola drobné svetielko. Keďže som nechcel, aby mi nedaj Bože vypadol z deravého vrecka, nasadil som si ho. Ruku mi okamžite zalialo teplo. Zvláštne, pomyslel som si a úprene sa díval na prsteň. Budem musieť niekde zohnať rukavice a schovať ťa. Všade je kopec banditov a tí by neváhali ani sekundu a s radosťou by mi podrezali hrdlo alebo odťali aj celú ruku, len aby ťa získali. Zo zamyslenia ma zrazu vytrhlo akési nepravidelné praskanie. Praskanie kameňa, ktoré neprestávalo, práve že silnilo. V miestnosti sa to dosť ozývalo a tak som nedokázal určiť miesto pôvodu tohto zvuku. Navyše moja fakla sa zrovna rozhodla, že začne vypovedať službu a pomaly začala zhasínať. Teraz nie, prosím, teraz nie! Modlil som sa, ale ju to nezaujímalo a postupne dohárala. Napätie sa dalo krájať a srdce som mal až v nohaviciach. Praskavé zvuky sa za strácania zdroja svetla začali doplňať o padajúce kamene na dlážku kopky a v posledných momentoch moje oči dokázali rozoznávať postupne sa otvárajúce veká na kamenných truhlách. Zvuky, ktoré sa začali šíriť po miestnosti, pripomínali chrčanie umierajúceho človeka, avšak ako keby bol posadnutý nejakým démonom. Odporný škrekot, z ktorého behá mráz po chrbte. A nebol jeden, bolo ich viac a začali sa približovať. Koniec prvej časti.